V ostatných rokoch svet zažíva veľké ekologické prebudenie, svedčí o tom aj množstvo aktivít, nielen na Slovensku, aj v okolitých krajinách. Moje meno je Marian Baláš a hostami dnešnej online diskusie sú Radomír Brtaň, starosta obce Košeca a prvý podpredseda Združenia miesta obcí Slovenska. Vítajte, pán Brtaň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A z Českej republiky Cyril Klepek, zakladateľ digitálnej odpadovej platformy Cirkl. Vítajte. Ďakujem, ja ďakujem za pozvání. Vítam samozrejme všetkých vás, ktorí túto našu diskusiu sledujete naživo prostredníctvom internetu. Pre tých, ktorí túto diskusiu budú pozerať zo záznamu v rámci relácie križovatky na portáli dobrenoviny.sk, si len dovolím pripomenúť, že táto dnešná diskusia je súčasťou veľkej interaktívnej konferencie o živote bez odpadu. Takže ešte raz všetkých vítam, dobrý deň a myslím, že sme pripravení, môžeme začať. Naša téma bude, náš rozhovor bude samozrejme o vašich aktivitách, o ekologických výzvach, ale nedá mi obísť situáciu, v ktorej sa nachádzame už v podstate od začiatku tohto roka, situácie, ktorá zasiahla životy nás všetkých, aspoň veľmi stručne. Akým spôsobom táto pandémia poznačila, zmenila, ovplyvnila váš život? A teraz nemyslím len pracovný život, ale vôbec možno náhľad na svet, vzťahy, vnímanie niektorých vecí poznačila nejakým spôsobom váš svet, vaše videnie? Pán Brtaň, začneme vami, ak dovolíte. Asi si dovolím povedať, že poznačila všetkých. Takže bez ohľadu na to, či sa rozprávame o odpadoch alebo o ekonomických sférach, o všetkom inom, čo so životom súvisí, o možno živote klasickom, stretávaní sa, o tom komunitnom živote. Myslím si, že situácia od marca, ktorú poznáme na Slovensku, ale aj v Čechách a vlastne v celej Európe a svete, sa dotýka každého jedného z nás a dotkla sa určite aj mňa osobne. Či už je to z toho pracovného hľadiska, alebo zo súkromného hľadiska. Človek sa díva na veci trochu inak. Možno si začne vážiť veci, ktoré doteraz chápal ako tie, ktoré sú samozrejme, a začína si ich vážiť viac. Čiže myslím si, že sa dotkla všetkých. Ešte jednu otázku na túto tému si dovolím. V obci, kde ja bývam, hneď od začiatku pandémie sa šírili také, napokon v mnohých obciach samozrejme, aktivity vzájomnosti. A bolo veľmi milé vidieť, ako mnohé ženy šili rúška pre deti, pre seniorov a postupne ich dokonca roznášali, dávali do schránok. Boli nejaké podobné aktivity vo vašej obci? Lebo vy ste veľmi, veľmi aktívny starosta, tak preto sa pýtam, či nejaké podobné aktivity boli aj u vás. Samozrejme, ja poznám veľa starostiek, starostov, primátorov a primátorie, ktoré pristúpili k tomu, čo sa dialo a čo sa stalo veľmi proaktívne. A ja si dovolím povedať a hlavne možno poprvé poďakovať, pretože tej vďaky nikdy nie je dosť pre všetkých, ktorí sa zasadili o to, že najmä starší ľudia, ale potom aj všetci obyvatelia obce dostali či už našité rúška, alebo dostali starostlivosť v podobe dovozu obedov, alebo stravy, potravín, pomoc pre starších ľudí, sociálne odkazaných. Toto všetko v obciach a mestách fungovalo a za toto veľká vďaka práve tým hlavám v obciach, ale aj všetkým dobrovoľníkom, ktorí sa pustili do šitia rúšok, ktorí neváhali a chodili rúška roznášať. Čiže aj v našej obci to tak bolo a poznám veľa skvelých prípadov a príkladov, že práve takýto prístup, tú prvú vlnu, keď to tak môžeme nazvať, pomohol prekonať Slovensku oveľa lepšie ako okolitým štátom. Ďakujem. Pán Klepek? Já asi navážu na to, co říkal pan starosta. Určitě to ovlivnilo jednak osobně i řekněme profesně, ale především to ukázalo to, že spousta lidí je ochotno si pomáhat neuvěřitelným způsobem. Když celý začalo v březnu, tak to byly tisíce a tisíce firem, co najednou přebytečné třeba materiály i přes nás nabízely nějakým chráněným dílnám na šití roušek. Vymýšleli, jak co nejrychlejš dělat respirátory, jak míchat dezinfekci. Toto na to bylo trošku občas na hraně i zákona, ale všichni se snažili opravdu pomáhat, až už tím, že sami šili roušky, anebo tím, že se snažili zapojit najednou do výroby něčeho, co bylo opravdu potřeba z pohledu celého státu a celé společnosti. Takže mě to naplnilo takovým hrdým pocitem, že vlastně v té krize, kde se opravdu vždycky láme ten charakter, tak jako společnosti, ať už na Slovensku nebo v Česku,
tak vlastně jsme schopni to překonat. My to na Slovensku zvládáte to trošku dokonce ještě líp než my. My jsme trošku uvolnili v létě, ale to v tom březnu si myslím, že bylo opravdu skvělý, že se ukázal ten charakter v těch lidech a obrovské množství lidí pomáhalo. Ďakujem pekne. Teraz už prejdeme k našim témam a k vašim aktivitám. Pán Klepek, vy ste expert v oblasti inovácií a cirkulárnej ekonomiky, ktorá má paradoxne práve v tomto čase pred sebou nové výzvy a možno nové príležitosti. Skúsme si pre bežných ľudí, bežných občanov najprv stručne vysvetliť, čo je to tá cirkulárna ekonomika, čo si pod tým bežný občan má predstaviť. Mm-hmm. Není to nic revolučního, něco, co by se bylo potřeba extrémně učit. Je to nějaký poměrně jako návrat k něčemu, co znali naši prarodiče, možná i tedy rodiče. Je to opravdu snaha o to, abychom ty materiály, kterých na té planetě nemáme úplně neomezené množství, využívali efektivně. Abychom vraceli zpátky do oběhu, cirkulovali ty materiály a využili jsme maximálně její hodnotu. Protože my vlastně ročně ze Země získáme, vyextrahujeme 100 miliard tun materiálu. To je jednička, zatím je obrovský množství 0,9. A pouze asi jenom 9% z těch materiálů jsme schopni nějakým způsobem, ať už třeba recyklačním procesem, tak vlastně jako vracet zpátky do oběhu. A spousty materiálů nám dneska velmi vlastně jednoduše dochází, už je třeba písek ve stavebnictví nebo štěrkodrť. A i ten, co nedochází, tak dochází k extrémnímu plýtvání. Ty materiály končí na skládkách, končí v plastových oceánech. A není to teda žádná revoluční myšlenka, je to spíš o tom říci, pojďme ty věci dělat trošku jinak, pojďme ty produkty designovat tak, aby nekončily velmi rychle jako odpad, pojďme vymýšlet nový business modely, tak abychom třeba spíš ty věci pronajímali, než kupovali, pojďme v průmyslu dělat výrobu tak, aby neměla tak velký množství odpadů s tím spojený. Pojďme ty materiály prostě využívat lépe a kvalitněji. Ale zaujímavé na tom je to, že vlastne sa vraciame k niečomu, vy ste to naznačili, sa vraciame k niečomu, čo bolo prirodzené pre staršie generácie, alebo povedzme aj pre množstvo generácií pred nami, že v podstate žili viac menej bez odpadu, že to, čo mali navyše znovu akoby cirkulovalo, preto aj ten názov. Vy ste založili digitálnu platformu, tá nesie názov, ak som dobre tomu porozumel, je skrátka vášho mena, Cirkul. V spojitosti s digitálnym, alebo slovom digitálny, už som počul všetko možné, ale ešte digitálna platforma pre odpad ešte nie. Tak skúsme si ešte stručne toto vysvetliť, že čo to je, čo všetko tam človek nájde a na čo to vlastne slúži. Tak je potřeba se vlastně uvědomit, že odpad je něco, co má dneska taky jako pejorativní význam, ale je to pořád nějaký často hodnotný materiál, který třeba firma na jedné straně nakoupí a potom se to někdo zbavuje. A problém tam je trošku s tou informační asymetrií, s tím, že jeden subjekt nemá tu dostatečnou informaci o tom, že ten materiál někde je. Co my vlastně děláme, dneska jsme vlastně tým 9 lidí už ve 3 zemích, máme pobočku v Bratislavě, kde máme báječného člověka Romana Kdoviaka v Polsku, v Krakově a centrálu máme v Praze. A my vlastně pomocí moderních technologií, pomocí strojového učení, tak jsme vlastně schopni propojit jednu firmu, která má nějaký odpad. Dneska máme 1700 firm tady v regionu, od velkých firm, jako je IKEA, Škodovka, Siemens, až po opravdu drobný malý firmy. A pomocí my jsme schopni vlastně ten jejich materiál, který tam oni vloží na to tržiště, strojově přečíst a vlastně v reálném čase je co nejrychleji propojit na někoho, pro koho ten daný odpad, tím prostě říkáme materiál, má nějakou výrobní příležitost. To znamená, že může ho znova použít, může ho zrecyklovat, může ho nějakým způsobem použít vyloženě jako produkt. A snažíme se vlastně co nejrychleji propojovat díky těm moderním technologiím, tak aby ten materiál nekončil někde, kde nemá, ale aby se zpátky vracel do oběhu v souladu s principy právě té cirkulární ekonomiky, kde jsme mluvili předtím. K tomu se ještě dostaneme, ale ještě jednu otázku. Toto, co jste naznačili, se týká len firiem, alebo se do tohto projektu, do tohto může zapojit aj bežný občan so svojou bežnou domácnosťou? Je to dělaný pro všechny. Máme tam spousty obcí. Úplně samotný občan toho materiálu má tak málo, že se úplně nejplatí pro to nějaký firmě přijet. Ale třeba už municipalita obec, je mi to Košice nebo Nitra, třeba na Slovensku u nás, u vás, tak ty už používají takové platformy. To znamená, že obce jsou schopné vytřídit nějaký materiály a ty vytříděné složky, které už je aspoň nějaký množství, jdeme tomu 1-2 tuny a víc,
a tak jsou schopni to vlastně navínout a propojit se na někoho, kdo to dá zrecykluje. Ale já to potom o tom budu mluvit v té vlastně druhé části. Asi 88% těch vlastně odpadů vzniká právě v průmyslu a v té soukromé sféře. To znamená, a tam vlastně toho materiálu často bývá obrovské množství na jednom místě. Víme, co to je za materiál. A je pro nás vlastně úplně nejjednodušší ten materiál dopravit někam, kde se z něho dál vlastně něco vyrobí. Takže určitě můžou i obce, můžou i fyzické osoby skrze nějaký systém, který na Slovensku máte sbírání toho odpadu, ale řekněme, že nejlepší užitek to má opravdu pro ty společnosti. Pán Bertáň, keď sa hovorí o triedení odpadu, separovaní, to je už bežný termín, bežne si na to zvykli jednotlivci domácnosti, aj obce napokon, ale to, čo je u vás jedinečné, je, že ste vytvorili nejaký akýsi motivačný systém, ktorý má, a pre mňa to bolo prekvapujúce, že to má vlastne finančný efekt. Čiže aj keby sa do tej vašej iniciatívy nepripojil niekto z nejakého ekologického cítenia, tak minimálne z toho finančného dôvodu je to pre neho zaujímavé a výhodné. Skúsme si povedať, pán Berta, niečo o tomto. Čo to vlastne je, v čom to spočíva, v čom je to jedinečné? Práve prezentácia na konferencie Zero Waste Slovakia bude o tom, o čom je náš systém. V skratke poviem, že som starostom už 4. volebné obdobie a v roku 2006, keď som sa starostom stal, tak sme mali odpadové hospodárstvo v hroznom stave, poviem to otvorene. V našej obci sa netriedil odpad, mali sme bežne na stoviskách 8 veľkokapacitných kontajnerov, ktoré sa plnili nielen odpadom z Košice a miestnej časti Nozdrovice, ale aj z prilahlých obcí a miest, čo spôsobovalo, že náklady na takýto vývoz odpadu a uskladnenie na skládku len rástli a rástli a my sme prišli v roku 2007 s myšlienkou, že s tým musíme niečo urobiť, pretože to bolo neakceptovateľné. Postupom času sme na základe aj spolupráce s napríklad SPZ Priatelia Zeme a ďalšími organizáciami vymysleli niečo, čo pre ľudí a pre ich peňaženku bolo zaujímavé a motivačné v súvislosti s poplatkami, ktoré každý občan platí obci a mestu za nakladanie s mesovým komunálnym odpadom. Čiže prišli sme s myšlienkou, že máme odmeniť tých, ktorí sa správajú k životnému prostrediu a k odpadom a zodpovedne a kvázi potrestať tých, v úvodzovkách samozrejme to slovíčko, ktorí to nemyslia tak dobre so životným prostredím, ale tak keď nie, tak si zaplatia viac ako tí ostatní. Takže už v roku 2007 sme a 2008 spustili dvojitý meter, takzvaný, na tých, ktorí sa do systému triedenia odpadov obci zapojili a tých, ktorí nie. Dokázali sme vlastne týmto opatrením v priebehu 1-2 rokov zapojiť do triedenia odpadu obci enormné množstvo ľudí a domácností, ktoré začali o tejto problematike rozmýšľať a to bolo našim cieľom. Čiže toto bol pre nás, bola to pre nás výzva, pretože náklady na ten odpad nám zďaleka nepokrývali poplatky, ktoré ľudia zaplatili a obec musela z iných rozpočtových kapitol doplácať na túto časť rozpočtu. Takže toto sme nechceli. Nechceli sme ísť ani cestou výrazného a dvojnásobného zvyšovania poplatkov za odpady a hľadali sme nejaký spôsob, nejaký systém, ktorý nám dokáže pomôcť jednak prírode a jednak ľuďom dať do hlavu tú myšlienku o tom triedení. Dá sa to nejak skonkretizovať, že povedzme v priebehu jedného roka, čo sa podarilo? Mám na mysli teraz, či sa to dá vyhodnotiť, že sa podarilo znížiť množstvo odpadu, prípadne, že sa viacerým občanom znížili poplatky. Aby sme to konkrétne uchopili, že aké výsledky to môže mať takýto projekt? Ja môžem povedať rok 2007-2008, kedy sme k tomuto pristúpili a tam naše, to bolo ešte slovenské koruny, ale prepočítame to na eurá, aby to bolo jednoduchšie. Náklady na odpadové hospodárstvo boli cez 70 000 eur. My sme dokázali v zásade v priebehu 1-2 rokov znížiť tieto náklady súvisiace s vývozom a uskladnením na skladke, znížiť o 45%, čo je krásny výsledok. To znamená, že náklady, ktoré sme s tým mali a finančné prostriedky, ktoré boli v roku 2007 vynaložené na odpady, sme mohli použiť v rámci obce úplne na iné veci a nemuseli sme ani rapidne zvyšovať poplatky za odpady. Čiže toto bolo niečo, čo sme začali. My pokračujeme nepretržite ďalej. Dostali sme sa do
situácie, kedy máme rok 2020 a pred pár rokmi sme začali uvažovať o ďalšom posune celého systému. Začali sme so smart technológiou, ktorá nám prináša prehľad o tom, koľko ktorá domácnosť odpadu a akej komodity v zásade vyprodukuje. A na základe toho sme nastavili motivačný systém, ktorý je akýmsi hybridom medzi paušálnym poplatkom a množstevným zberom, ktorý na Slovensku existuje, teda zatiaľ, čo sa týka množstevného zberu v menšine. A dali sme ľuďom možnosť si znížiť vlastnou aktivitou poplatok. Čiže ak vytvoria menej celkovo odpadu, ak z toho odpadu, ktorý vôbec vytvoria, vytriedia čo najviac tých komodít, ktoré sa dajú použiť, ako kolega Chlapek spomínal v tom nasledujúcom procese a spracovaní, tak tí ľudia si môžu uplatniť zľavu v rámci všeobecne záväzného nariadenia na poplatok za komunálny odpad, ktorý platia obci. Je to tak, že aspoň k takej informácii som sa dostal, že výsledkom tohto z hľadiska občana je to, že poplatky za odvoz odpadu vo vašej obci patria medzi najnižšie na Slovensku? Nedovolím si to tak povedať, pretože nájdu sa určite aj samosprávy, ktorí majú nižšie stanovený poplatok, ale keď si to pozrieme... Preto hovorím, že patria medzi tie nižšie alebo najnižšie. Keď si to pozrieme z tej tabulkovej časti a u nás, tak sa môže dostať človek, ktorý v rámci obce býva, funguje, existuje, na poplatok 11 eur za rok, čo je, myslím si, že celkom zaujímavá suma. A hlavne, keď sú, dajme tomu, v domácnosti 4 ľudia, a keď si to vynásobíte bežnou cenou, ktorá môže byť 30, u nás je teda 25 bežný základný poplatok pre ľudí, ktorí netriedia, neseparujú a majú výsledky, ja neviem, v miere triedenia od 0 do 5 alebo 10%, tak tí, ktorí majú na 90% mieru triedenia, sa dostávajú na poplatok, ktorý už je veľmi zaujímavý, aj keď možno nie je úplne ešte spravodlivý, pretože sme niekde na pol ceste, treba to tak povedať, ale sme niekde, kde už ľudia rozmýšľajú o tom, že nebudú dávať tak často nádobu so zmesovým odpadom na vývoz, že tým obec šetrí a tým, že tým obec šetrí, on šetrí sám svoju peňaženku, ten dotyčný človek, pretože vie, že mu sa to zohľadní v rámci poplatku. No, presne práve to je to, čo ste naznačili, že takýmto prístupom sa začína meniť aj myslenie, správanie sa ľudí, návyky ľudí, a to v konečnom dôsledku má ešte ďalšie než len tie finančné bonusy. Napokon pre vás ako obec, ako vás počúvam, tak je to toto o mnoho efektívnejšie a výhodnejšie aj z hľadiska narábania s financiami, ako keby ste jednoducho pohodlne len zvýšili poplatky. Určite, je to aj nejaká politická zodpovednosť, to si musíme povedať otvorene, sme volení zástupcovia, či už je ako štatutár, alebo aj poslanci obecného zastupiteľstva. A v tomto musíme ťahať za jeden povraz, aby sme ľuďom umožnili jednak platiť za odpad reálnu sumu, čo nám zo zákona aj vyplýva, pretože poplatky, ktoré vybereme od občanov, nám majú pokrývať plné náklady na vývoz a uskladnenie odpadu zmesového na skládkach. A toto je našim cieľom. Jednoducho priniesť pre ľudí niečo, čo uvidia reálne aj v tých svojich peňaženkách, ale aj v kvalite života, pretože sa snažíme robiť systém odpadového hospodárstva veľmi komfortný. Nemá človek problém možnosť odovzdať na zbernom dvore všetko, čo len doma vyprodukuje z akéhokoľvek typu odpadu. Čiže má postarané o všetko. Tým pádom sa snažíme, aby aj čierne skládky, ktoré sa na Slovensku stále vytvárajú, aby sme eliminovali ich tvorbu, a tým šetrí aj obec a môže investovať do iných oblastí života. Pán Klepek, vy ste naznačili, o čom sú tie vaše aktivity a ten váš projekt, čo znamená cirkulárna ekonomika. Ja by som sa teraz spýtal, v čom vidíte možno výzvu alebo príležitosť takýchto projektov, ako je ten váš, alebo cirkulárnej ekonomiky v tejto dnešnej dobe pandémie. Vy ste hovorili všeobecne, ale mňa teraz zaujíma, že čo je to špecifické, čo táto situácia prináša, možno z hľadiska výzvy pre inovácie alebo pre využívanie zdrojov. Ešte možná bych zareagoval na pana starostu, myslím, že to je hrozně důležitý, abychom těm věcem dali opravdu tu cenovku. Jedna věc je, že si vlastně budeme bavit o tom, že se budeme snažit eliminovat odpad, co jako my jakoby, řekněme, spotřebitelé máme. A druhá věc je, že opravdu musíme tomu dát tu ekonomiku.
a motivovat vlastně pozitivně ať už lidi nebo firmy. Protože v tu chvíli se z toho opravdu stane ta masová věc a těch tady x stovek návštěvníků té konference nebudou schopní samozřejmě sami změnit ten materiální tok. Takže to je hrozně důležitý, co děláte ve vaší obci. Já doufám, že spousta starostů váš bude následovat nejen v Česku, ale nejen na Slovensku, ale i v Česku. Ohledně toho vývoje je tady x různých trendů. První samozřejmě teďka aktuální trend je díky covidu poměrně velký množství jako single-use plastic, jednorázových plastů, který samozřejmě jsou díky tomu, abychom dbali na hygienické předpisy. Takže a nějakým způsobem krátkodobě se trošku vrátíme asi o rok, možná o dva zpátky, kdy jsme trošku asi třídili míň a hůř a to využívání materiálu bude trošku menší. Ale na druhou stranu si myslím, že už je to všechno nastavené. V zásadě už jedeme dopředu, máme tady skvělý starosty, máme tady recyklační technologie a máme tady i legislativu, která je z Evropské unie a blíží se mnohokrát zmiňovaný Green Deal, zelený úděl, který vlastně má v sobě už úplně konkrétní elementy toho, co se má dělat, konkrétní milestone. To znamená, že třeba od první už příštího roku bude daň 800 euro na tunu nerecyklovaného plastu, která vlastně bude mířit do té ekonomiky, to se bude potom propadávat do firem. Budou samozřejmě i obce motivovaný, aby čím dál tím víc střídili. Budou zákazy skládkovního. Takže vlastně obecně Evropská unie si jasně řekla, pojďme lépe využívat materiály, protože potřebujeme být jako kontinent materiálově soběstačný. My dneska dovážíme obrovské množství materiálu pořád z Číny. Teďka třeba situace v březnu, dubnu, květnu vlastně ukázala, že to je poměrně i velký bezpečnostní riziko. Nemluvě samozřejmě o tom environmentálním dopadu, kdy ty materiály končí, kde úplně nemají. Takže myslím si, že spousta věcí už je nastavených a teďka možná ten COVID to trošku zpozdil. Možná o půl roku, o rok, něčím třeba o dva. Ale ty věci se prostě budou posunovat směrem k větší recyklaci a daleko lepšímu využívání materiálu. Je to niečo podobné, čo sme spomínali s pánom Brtáňom, že keď sa také aktivity alebo činnosti robia v obci, ktorú aj on inicioval, ten motivačný systém, tak to začína meniť aj myslenie ľudí, správanie, návyky. Vnímate to, tento váš projekt, ktorý je pre firmy a pre obce, ako ste spomenuli, ako niečo, čo môže postupne meniť návyky, myslenie firiem a ľudí vo firmách? Absolutně. Úplně první věc, když se potkáme s velkýma firmama, tak si prostě projdeme jejich materiály, jejich odpady a vůbec ten první eye-opener, otevírač očí bývá, tak vy tady máte 20 000 tun ročně materiálu, který je poměrně kvalitní, tedy mi tomu, když vyrábíte nějaký automotiv díly, tak je to nějaký HDP, tvrdý plast, který nakupujete na jedné straně, něco z toho vyříznete a pak najednou jako to prodáváte někde jako odpad a to je pořád ten samý materiál. Pojďte udělat to, že budete mít nějakýho recyklátora, který mu to budete posílat, on vám to bude recyklovat a vy se to budete moct vrátit zpátky do výroby. A najednou to je něco, co těch firm šetří 15 až 45% jejich roční nákladů na odpady. Takže teďka je taková vlastně trošku bizarní věc, že v těch firmách teďka právě vlastně finanční ředitelé teďka jako posouvají tu environmentální témata dopředu, protože to právě má tu ekonomiku. Stejně vlastně jako říkal kolega starosta, tak vlastně tam ty, co to třídí a dělají to dobře, tak si jsou schopni platit 11 euro. A nebo můžou platit daleko víc. A i ty firmy jsou vlastně, mohou platit obrovský peníze za první hospodářství, ale mohou to mít dokonce v zisku. Jo. A takže vlastně se teďka už jako hodně, řekněme, rozdělují ty šikovné firmy na ty trošku méně šikovné a ty méně šikovné do toho budou donucený pozdějiš nějakou legislativou z Evropské unie nebo ze Slovenska nebo z Česka. Ako dlho funguje tento váš projekt? Kolko rokov? Tak circle.com, takže dneska vlastně už největší digitální odpadové tržiště ve střední Evropě a dneska funguje dva roky už. Vlastně teďka 1. září jsme slavnostně otevřeli pobočku právě v Bratislavě a v Krakově. Později tento rok budeme otvírat pobočku v Německu, Rakousku a Švýcarsku. A vlastně snaha je být největší v Evropě do konce příštího roku. Takže dva roky a... Keď ste spúšťali tento projekt na túto platformu, aké boli prvé reakcie? Museli ste veľmi presne, lebo bolo to niečo nové a dovtedy asi nič podobné tu nebolo, museli ste veľmi presviečať tie firmy, aby do toho išli, alebo aké boli prvé spätné väzby, prvé reakcie? Pýtam sa preto, lebo keď sa už niečo pozitívne rozbehne, tak to už má postupne ten nabaľovací efekt, ale začiatky nemusia byť vždy jednoduché. Absolútne. My sme
opravdu si prošli velmi tvrdou prací, o víkendech prací, po nocích, kdy opravdu bylo ty začátky té platformy, aby to fungovalo. Vy potřebujete mít obrovské množství nabídky a poptávky ve stejný čas, aby to tržiště opravdu fungovalo. Takže ty začátky byly velmi složitý, samozřejmě velmi těžký, to bylo obrovská množství práce s datama, s objížděním firm a tak dále. Dneska už jsme v situaci, kdy opravdu už tam nějaká firma dá materiál, tak my opravdu garantujeme, že najdeme tu druhou stranu, protože už těch firm máme obrovské množství, kontakty na 350 tisíc firm regionu. A už to jde, ale teda ten první rok a půl, to byla opravdu tvrdá práce, samozřejmě nebylo to ještě ziskový v té době, takže já jsem byl zakladatel a investor, 9 lidí do toho, no, nepracovali jsme úplně 40 hodin, občas až dvakrát tolik, ale teďka už jsme ve fázi, kdy už to opravdu funguje a už jsme i v černých číslech a pro ty klienty přinášíme službu, která jim přináší úspory, což teďka vlastně je strašně důležitá věc. Firma nemusí propouštět lidi, může si ušetřit opravím hospodářství a je to opravdu jako win-win. Takže teďka už je to dobrý, ale byla to tvrdá práce a ten jako rok a půl to bylo opravdu náročné. Bol v tom začiatočnom čase nějaký taký moment, keď jste si povedali, že tak na čo jsem se já do toho vůbec spúšťal? No úplně každý den. Tam opravdu ty začátky, samozřejmě my jsme velmi dlouho pracovali i zdarma, než jsme si vůbec dali nějaký platy. To opravdu bylo potřeba trošku to urvat, takže to bylo velmi náročné, ale měli jsme tu misi, že opravdu chceme vystavit globální digitální tržiště, který s těm materiálem bude nakládat lépe a nebude se vracet jenom 9% do oběhu, ale prostě 20-30. Takže ta mise je natolik silná, že nám vydržely síly až teďka do lepších časů a dneska už je to, už je to dobrý a dneska už, už je to klidnější trošku. Pán Bertaň, podobné funguje vo vzťahu k občanom, ako sme teraz spomínali, že tie začiatky nie sú vždy jednoduché. Trvalo vám to dlho, kým ste občanov, obyvateľov vašej obce presvedčili, že toto bude dobré? Museli ste ich presviečať, alebo ako to bolo v tých začiatkoch? Ja sa vrátim ešte k pánovi Klepekovi, ktorý hovoril o podnikateľskej sfére, kde sa toto stáva konkurenčnou výhodou a dosť veľkou konkurenčnou výhodou, keď to tak môžeme povedať. V rámci samosprávy to nie je úplne konkurenčná výhoda možno obce, ale keď to zoberieme v globále, ak sa bude pristupovať k odpadom zodpovedne a zodpovednejšie ako doposiaľ, tak to môže byť konkurenčná výhoda, dajme tomu, celého Slovenska. Toho, že ušetríme na zdrojoch, toho, že zapracujeme zdroje, ktoré sú ešte použiteľné tam, kde ich najviac treba. Čo sa týka otázky, ktorú ste mi položili, samozrejme, je to neustála osvetová činnosť, je to neustále vzdelávanie ľudí, ale aj samého seba. Človek, pokiaľ robí to, čo robím ja už 14. rok, tak to bez toho jednoducho nejde. A ja som aj veľmi vďačný kolegovi, ktorý prišiel na obecný úrad 4 roky dozadu, Marek Kurinec, o ktorom sa ešte dozvie čitateľ, poslucháč v rámci konferencie. Viac, keďže budeme mať prezentáciu o našom systéme, tak bez takýchto ľudí a bez tých srdciarov takzvaných to vôbec nikde nebude fungovať, pretože to potrebujete mať zmanažované, potrebujete mať veci nastavené systémovo, ale tá systematickosť môže dosiahnuť výsledky, ktoré budú pre aj obec Košica, ale aj pre celú spoločnosť pozitívne. Rovnako aj vás sa spýtam, mali ste na začiatku taký nejaký krízový kritický moment, že ste si povedali, toto ma môže stať možno obľubu, sympatie u ľudí, na čo som sa do toho púšťal, lebo na Slovensku sme v mnohých veciach takí, že ale na čo netreba to, veď a tak ďalej, preto sa pýtam, či ste prekonali aj takýto nejaký moment, ako pán Klepek spomínal, že každý deň skoro. Neviem, či je to na mne vidieť, ale ja som taký celkom optimista. Aj po tých rokoch, ktoré som v samospráve, mi to ešte zostalo. Aj keď už som troška taký reálnejší optimista v živote. Každopádne bolo veľa situácií, kedy si človek povedal presne to, čo si povedal pán Klepek v podnikateľskej sfére. Je to o tom, že niekedy sa stretnem s človekom, ktorý vám namiesto toho, aby vám poďakoval, vynadá, alebo vám urobí v živote peklo z niečoho, čo ste chápali dobre a možno vznikol nejaký problém v komunikačnej sfére alebo nejaký šum komunikačný, ktorý nebol možno z obidvoch strán dobre vyhodnotený. Čiže veľakrát som si povedal a veľakrát som mal pocit, že jednak si ničím zdravie. To je prvá podstatná vec asi pre každého. Ale keď sa človek pozrie spätne a keď vidí tie výsledky, keď vidí to, čo sa podarilo
celej obci alebo celej komunite dosiahnuť, napríklad v rámci odpadového hospodárstva, keď sa o ňom rozprávame, tak potom som taký zase už väčší optimista a poviem si, že OK, však zdravie nejaké mám, nie je to najhoršie a robíme veci, ktoré nás bavia a ktoré majú prospieť všetkým ľuďom. Tá vaša obec a vaše starostovanie je zaujímavé aj z hľadiska iných aktivít, na ktoré žiaľ teraz nemáme čas, ale aj tento samotný projekt je, ak to poviem obrazne, beh na dlhé trate. Teraz trošku odbočujem, pán Klepek nám to asi odpustí. Vy ste bývalý športovec, ste hrávali ligový futbal za Dubnicu v ére možno najúspešnejšej pre dubnický futbal, alebo z tej jednej z najúspešnejších éry. A tam ste takisto museli prekonávať množstvo prekážok, tréningy a tak ďalej. Pomohlo vám toto, čo ste mali celé roky za sebou, ten vrcholový futbal, aj v takýchto situáciách? Ja nie som úplne vrcholový športovec, nikdy som nemal ani zmluvu, aj keď som hrával za Dubnicu nad Váhom, ale to bolo presne rare, keď Košica bola dubnickým Bčkom. Tak v skrátke na vysvetlenie pre všetkých. Určite šport vo všeobecnosti a zdravý životný štýl, všetko, čo človek robí pre seba, tak mu môže pomôcť pri zvládaní stresových situácií, pri všetkom tom, s čím sa stretávame a možno aj v tejto dobe, ktorá momentálne prebieha, je to zdravie dosť závislé od toho, od tých zvykov, ktoré máme z minulosti. Čiže určite áno, keď mám zrekapitulovať, že čo všetko mám za sebou aj v živote, hoci som relatívne mladý človek, tak je veľa vnemov a veci, ktoré vám pomáhajú v bežnom živote a chápem aj moju futbalovú minulosť, ale to nie je len minulosť, ja ešte stále hrávam aktívne futbal a za starostov, ktorý máme nejaké reprezentácie. Konečne, pardon, vy ste boli majstri Európy. Presne, vy si dobre pamätáte a mali sme to obhajovať v tomto roku, ale žiaľ kvôli korone a sa majstrovstvá Európy neuskutočnili, na Slovensku dokonca to malo byť. Takže pomáha mi to, snažím sa robiť niečo aj pre svoje zdravie v rámci športových aktivít a spájam to možno aj s odpadovým hospodárstvom. Teraz pár dní dozadu sme boli čistiť malé Hincovo pleso v Tatrách, kde sme si vyniesli od Popradského plesa 50 kg záťaž na vlastný chrbtov a vyčistili sme troška aj životné prostredie. Ďakujem pekne. Čas tejto diskusie sa pomaly končí. Na záver pre vás oboch. Aspoň stručne jedna otázka. Pán Klepek, ak by ste mali zhrnúť doterajšiu skúsenosť s vašim projektom a skúsenosť s firmami, aký odkaz, ak to tak trošku takýmto slovom vyjadrím, by ste povedali, alebo čo by ste povedali ďalším firmám, ktoré nie sú ešte zapojené, obciam, občanom, na základe tejto vašej skúsenosti s týmto projektom, o ktorom sme teraz hovorili? Je důležitý je odnést se, že každý z nás můžeme něco dělat. Když jsem ředitel firmy, můžu se podívat na to, jak dneska máme odpadové hospodářství a podívat se na to, kolik dneska končí na skládce, kolik dneska to odpadové hospodářství platím a jestli to náhodou nejde dělat nějak lépe. Tam k němu můžete využívat cirkl.com. Když jsem člověk jako spotřebitel, tak můžu samozřejmě přijďte a ideálně bydlete v Košicích, tak abyste mohli využívat místní systém, ale opravdu snažit se i minimalizovat to množství odpadu, protože odpad tady nevznikne, je úplně optimální odpad. A zároveň třeba i co si kupujete věci, tak se trošku podívat i na ty produkty, jestli opravdu to je něco, nějaký materiál, který bude zrecyklovaný. To znamená, že pokud to není kombinace 5-6 různých materiálů dohromady, když to je ten příklad, tak to prostě půjde na skládku, bohužel na Slovensku i v Česku. Takže zjednodušovat trošku ty věci, ty svoje spotřební návyky a chodit do přírody, protože všichni teďka asi potřebujeme být pozitivní, sportovat a snažit se z té krize být posilněný. A nebát se inovací obecně, nebát se přemýšlet o nových věcech, jak ty věci uchopit jinak, jak to dělat lépe. To myslím, že obecně. Pán Bertáň, takisto na záver, ak by ste mali shrnúť vašu skúsenosť, akýsi odkaz, ak to no, tak môžem použiť toto slovo pre iné obce a ďalších obyvateľov iných obcí? Tak vo všeobecnosti a v skratke, všetko máme vo vlastných rukách. Samozrejme, že sme závislí aj od legislatívy, ktorú na Slovensku momentálne vnímame ako možno nie úplne najšťastnejšiu v rámci triedeného odpadu. Pokiaľ rozprávame o samospráve, ktorá má povinnosť to zabezpečiť, nemá to financovať, má to financovať niekto úplne iný. Ale veľakrát sa stávalo, že obce dofinancovali zber triedeného odpadu.
niektorých prúdov odpadu a toto spôsobovalo napríklad aj to, že sa umelo navyšovali poplatky za odpad v niektorých obciach, ktoré žiaľ chceli zabezpečiť pre občanov komfortný systém, ale museli ho dofinancovať namiesto napríklad výrobcov a producentov, ktorí do systému rozšírené zodpovednosti výrobcov za niektoré typy a prúdy odpadov majú financovanie zabezpečiť. Takže toto je pred nami veľká úloha, ktorá aj v posledných dňoch legislatíva prebieha zmenami a myslím si, že aj na základe komunikácie s ministerstvom životného prostredia nás čaká veľká zmena zákona o odpadoch a musíme nastaviť všetky tie procesy tak, aby v konečnom dôsledku bol víťaz občana životné prostredie. To je jedna aj z mojich úloh ako podpredsedu Združenia miest a obcí Slovenska, aby sme s ministerstvom životného prostredia a ďalšími ľuďmi, ktorí sa o túto problematiku zaujímajú, nastavili legislatívne prostredie také, aby bolo na Slovensku lepšie. To je už záver našej diskusie, musím povedať veľmi príjemnej, inšpirujúcej. Hostiami tejto online diskusie boli Radomír Brtáň, starosta obce Košeca a z Českej republiky Cyril Klepek, zakladateľ digitálnej odpadovej platformy Cirkl. Páni, ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a verím, že sme mnohých inšpirovali. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. A ďakujem samozrejme aj všetkým vám, dámy a páni, ktorí ste si našu diskusiu pozreli a vypočuli. Všetkým príjemný zvyšok dnešného dňa.